Drahí bratia a sestry, moje meno je Roman Markovič a dnešná téma je služobníci Bál-Zebula. Na úvod sa pomodlíme, bratia a sestry. Drahý nebeský Otče, prichádzame k Tebe, si nám posilni nášho Svätého Ducha, upevni našu vieru, Bože, a držal naše nohy na Tvojej ceste, Bože. Prosím, posvieti tento čas, Bože. Prosím mene Tvojho Syna, nášho Pána Ježiša Krista. Amen. Pozrieme sa, bratia a sestry, do knihy Daniel. Je to veľmi špecifická kniha, veľmi ťažká kniha. Je to historická knižka, bratia a sestry. Hebrejský názov Daniel, je to veľmi také nejaké špecifické meno mu dali, bratia a sestry. Je to, hebrejský preklad je Boh je môj sudcom. V hebrejskom preklade. Keď sa pozrieme, bratia a sestry, do prvej kapitoly knihy Daniel, opisuje, v akom roku žil. V 3. roku kráľovania judského kráľa Jojakima napadol kráľ babylonský Nabuchodonozor Jeruzalém a obliahol ho. Budeme, bratia a sestry, parafrazovať z 2. a 3. kapitoly. Nebudeme čítať. Keď napadol Jeruzalém Nabuchodonozor, babylonský kráľ, v Jeruzaléme obratili sa od Boha. Oni slúžili niekomu inému. Na verejnosť uctievali Jehovu, Boha Izraelitov, ale za oponou uctievali niekoho iného, bratia a sestry, čo obyčajný človek nevidí. Tomu musíme sa, bratia a sestry, musíme sa priblížiť, vedieť, čo hovorí Sväté písmo, aby sme čítali, aby sme aby nás niekto neoklamal, bratia a sestry. Pozrieme sa, čo robili Židia. Obetovali cudzím bohom, uctievali podľa svojho srdca, nie podľa Boha, a robili to, čo sa im páči, nie čo sa Bohu páči. A preto Boh zobral svoju ochrannú ruku nad Jeruzalémom a napadol ich zo severu babylonský kráľ Nabuchodonozor. Odviekol aj do zajatia mnoho šľachticov a takých významných kňazov. Keď sa pozrieme, bratia a sestry, do 2. kapitoly knihy Daniel, Nabuchodonozor mal sen, keď si ľahol na svoje lôžko. Čo bude s jeho kráľovstvom a čo príde po neho. To ho veľmi trápilo. Čo bude v budúcnosti. Preto mu dal Boh víziu alebo sen. Ten sen ho veľmi trápil, kráľa Nabuchodonozora. Nevedel výklad toho sna, čo mu Boh chce povedať. A preto zavolal svojich mágov, čarodejov, vescov, aby mu vykladali ten sen. Ale oni, vieme, bratia a sestry, že slúžili niekomu inému. Bo Boh zakazuje vesci, jasnovisci, čarodejov, zaklinači. To Boh zakazuje, vieme, že to píše v 3. knihe Mojžišovej 11. kapitole. Boh to nemá rád, Boh to nemiluje. A preto nevedeli povedať sen kráľa Nabuchodonozora, nevedeli vykladať, bo nebolo to od Boha. A preto zavolal si kráľ Daniela a dal mu pohanské meno Belšazar. A Daniel sa modlil a dal mu Boh výklad toho sna. Prorok Daniel mu povedal kráľovi Nabuchodonozorovi: Zlatá hlava si ty, kráľ, žij na veky. Po tebe príde slabšie kráľovstvo, to bolo strieborné ramena. A potom príde ešte slabšie kráľovstvo, to je bronzové kráľovstvo. A potom príde železné, ešte slabšie kráľovstvo železné. A členky mal zo železa aj zo hliny. Vieme, bratia a sestry, že zlato je najvzácnejší kov
potom je striebro, potom je to bronz alebo meď a železo je najlacnejší kov. Ale vieme, bratia a sestry, že železo je najsilnejší kov. Od bronzu, od striebra aj do zlata. Takže vieme, že zlato je a vieme, že železo je najsilnejšie. A zlato je najzácnejšie. Tak mu vykladal Daniel sen. Zlatá hlava, to bolo okolo 606-605 pred Kristom, mu povedal, že to je on vládol, on mal moc, silu, bohatstvo. Od roku 605 pred Kristom potom prišlo strieborné kráľovstvo Ramena, to bolo Medo-Perzia, Dariaveš a Kyros. Vládli od roku 539 pred Kristom. Potom prišlo ešte slabšie kráľovstvo, bronzové alebo medené, nejaký preklad aj medené. Od roku 331 kráľ macedónsky Alexander Veľký napadol Medo-Perziu a ovládol celú Áziu až po Indiu. Potom železné nohy. Železné nohy vieme, že to bol Rím, bo oni mali železné meče. Najsilnejší kov. A vieme, že železné nohy sú dva. Toto znamená, že bolo rozdelené na východnú rímsku ríšu a západnú rímsku ríšu. Východná rímska ríša bola zničená v roku 1460. Zničili ich Turci. A dnešný názov je to Istanbul a vtedy bolo Konstantinopolis. Vieme, že členky mal zo železa aj zo hliny. To znamená, že niečo bude silné a niečo aj krehké. Železo všetko drví a ničí. A hlina je veľmi krehká. Bude rozdelené kráľovstvo. Nemôže sa spájať silné kráľovstvo so slabším kráľovstvom. Preto to je aj tak rozdelené, bratia a sestry. Silné kráľovstvo nikdy nebude podporovať slabšie kráľovstvo. To bude iba vykorisťovať. Keď sa posunieme do 3. kapitoly, bratia a sestry, Nabuchodonozor urobil na planine Dure celú zlatú sochu. Prečo? Bo sa bál, že príde po ňom nejaké druhé kráľovstvo. A preto urobil si celú sošku zo zlata. Celý obraz. Na planine Dure. Vieme, že neposluchol Boha. Prečo? Bo on si myslel, že on je ten najväčší vládca celého sveta. Jeho musia poslúchať ľudia. Ako on povie, tak aj musí byť, bratia a sestry. A vieme aj dnesné služobníctvo. Navonok sú ako kresťania, ale za oponou činia niečo druhé. Robia podľa svojej vôle, nie podľa Boha, nie podľa Božieho slova, ale činia svoju vôľu. Keď povieme nejakú pravdu, biblickú pravdu, nie od človeka, ale biblickú pravdu, tak nepočúvajú, lebo činia podľa svojho srdca, robia podľa svojho srdca. A preto je to pohanské, okultistické, hermetické služobníctvo. To nie je tak, ako Boh chce. Za oponou uctievajú niekoho iného. Nie nášho Boha Ježiša Krista, ale Baalzebula, Boha pohanov. Bratia a sestry, preto dávajme si pozor, čo robíme. Musíme dávať pozor na služobníctvo, či pracujú pre Boha, alebo pre koho pracujú. Čo robia, či činia Božiu voľu. Drahí bratia a sestry, nenechávajme sa, bratia a sestry, aby nás niekto oklamal. Boh od počiatku dal nám Bibliu. Bola inšpirovaná Svätým Duchom. Ale Satan od počiatku iba klamal. On je Bohom lži a nepravosti.
Bratia a sestry, jeho meno je Satan, Lucifer, diabol, Moloch, Marduk, Hád, drak, falošný prorok. To všetko opisuje Biblia. A preto dávame si pozor, bratia a sestry, na všetko, čo robíme. Buďme pokorní, čítajme Božie slovo, venujme sa Božiemu slovu a žijeme pre Božie slovo. Keď sa vám páčilo video, bratia a sestry, dajte mu like, odber a nezabudnite na zvonček. Boh vám žehnaj. Amen.